Celý čas si vedela, že to dieťa nie je moje? Nebolo to celkom tak. Takže súčasne so mnou popri mne si mala ešte niekoho? Koho? No, čo sa pýtam, veď ty by si mi aj tak pravdu nepovedala. Neprídeš kvôli mne o Ivana. Mala by si ísť za ním a všetko mu vysvetliť. A čo mu mám povedať? Že máš blbú sestru, kvôli ktorej ťa Todd vydiera. Rozmyslel som si to. Ja tie informácie od vás vezmem. Máš ma iba na sex. Vôbec to so mnou nemyslíš vážne. No, a pristane im to. Vyzerajú ako šťastná rodina. Takže to predsa boli moje zásnuby. Keby to celé nepokašľal tvoj otec. Urobila som vtedy niečo. Čo ste mi dodnes nepovedali. Možno by som mal rešpektovať Ingridkino želanie a mlčať aj teraz. Možno nie. Ja by som chcel do Rudka ťa. Nachystaj si prsteň. Vyber tú škatulku, nachystaj si prsteň. A daj ho pekne do svetla, aby sa zatrplietal. Jasné. Áno. Počkaj, no. Ja. Autorite. Mirka, nemôžeš mu veriť. Nech ti povedal čokoľvek, sú to nezmysly. Videla som fotky. Chceli by ste sa svojej manželke vrátiť? Po ničom inom. Tak netúžim. Za nič nemôžeš. Bola si v amoku, nevedela si o sebe. Úplne jedno, som vrah. Jola! Ahoj. Šťastie nájsť, tak kde mám ísť? Hľadám ho, kde sa len dá. Strácam nádej, nevládzem snívať, čakám zázrak, musím tam prísť. Nenazdá, že sa raz nájdem, zatiaľ však neviem sa nájsť. Toto čo má znamenať? Čo tento chlap robí znova v našom dome? Prepáčte, ale Čo? my tu s Violkou... Čo? On je tu so mnou. Bežne. Žigo je môj snúbenec. Čo je tvoj? Snúbenec. Proste, čo to trepeš? Ty si ešte stále moja žena. A ja nestrpím, aby si sa chovala ako nejaká štetka. Prosím vás, pán Petránsky, Čo? ovládajte sa, nebudeme sa tu hádať ako malé deti. Vy sa radšej oblečte a vypadnite z môjho domu, dobre? Skôr než zavolám políciu. Nemusíte ju za to urážať. Vieš ty, s kým sa vôbec bavíš? Vieš ty, kto som ja, čo? Vieš to? Ale to vám nedáva právo urážať ju. Upozorňujem vás, že ešte jedna takáto narážka... Tak čo, tak sa čo? mi bude musieť brániť. Čo ty budeš? Koho brániť ty? Ty si sadni. A ty počúvaj. Prečo si mi nič nepovedala? Dokedy si to predo mnou chcela tajiť? Prečo ku mne nikdy nie si úprimná? Chcela som ťa chrániť. Záleží mi na tebe. Neverím. Nezaslúžim si, aby ma mal niekto rád. Mirka, nech si o sebe myslíš čokoľvek, nie je to pravda. A ja ťa mám rada. Skús to prijať. Nebola si to ty. Bola si úplne mimo. Bola som to ja. Prosím ťa, dovoľ mi, aby som ťa objala. Mirka, chcela by som ťa objať, aby si mi verila. Nezaslúžim si to. Ale zaslúžiš. Zaslúžiš. Nemáš na mňa absolútne žiadny nárok. Vio, prosím Rozvádzame ťa. sa. Ja som pripravená podeliť sa s tebou o všetko, čo sme v našom spoločnom manželstve nadobudli. Viola. Počkaj. Holiaci strojček a zubnú kefku si už so sebou vzal. Ale do tohto domu si prišiel s beznádejne holým zadkom. Ten dom je môj. Violka, prosím ťa na kolená, neunáhli sa, hej.
nezabúdaj na všetko pekné, čo sme v tomto dome spolu prežili. Obidvaja veľmi dobre vieme, aké to naše manželstvo bolo skvelé. Obidvaja. Proste prestaň špiniť našu spoločnú minulosť. Špiny bolo v tomto dome viac než dosť. Ty si ma zobral len pre postavenie, ktoré ti pomohol získať môj zaslepený otec. Tak hádam, a potom všetko nevyhodíš len tak na ulicu. Čo? Spomeň si, aj pekné chvíľky boli v našom živote, to musíš uznať. Ja som priniesol kvety a dúfal som, že spoločnými silami zabudneme na všetko to zlé a pokúsime sa zachrániť to dobre, čo v našom vzťahu ešte zostalo. Jediné dobré v našom vzťahu je to, že skončil. Jola, pozri sa, ja viem, že som urobil veľa zlého, ale prepáč mi. Nikdy nie je len jeden vinný. Hej, každý si priznajme kus viny na tom, čo sa stalo, ale teraz som ochotný zabudnúť na všetko, hej? A chcem začať odznova. Od čistého stola. Povedz, že aj ty to chceš. No, možno predčasom, možno ešte pred pár týždňami by sa mi tento tvoj návrh zdal celkom rozumný. Ale dnes nie. Určite nie, pretože som stretla muža, vďaka ktorému konečne verím, že existuje niečo také ako láska, vzťah. Vieš čo? Túto kyticu môžeš odovzdať niektorej z tých svojich slečien. Poprosím ťa o kľúče. Ty za nič nemôžeš. To skôr ja. Vyčítam si, že som to nechala zájsť tak ďaleko. Ale prečo si na nič nespomínam? Bola si chorá. Bola som na drogách. Živorila si od jednej dávky k druhej a ja som sa ti snažila pomôcť. Ale nedokázala som si pripustiť, že si na tom tak strašne zle. No a ďalej? Postupne si poodnášala zbytu všetky veci, čo mali akúkoľvek cenu. Prosila som, kričala, zamykala som ťa. Dúfala som, že keď vydržíš deň, dva, tak si ti aspoň vyčistí rozum. Toto všetko viem, ja chcem vedieť ten zvýšok. Mala som byť tvrdšia, mala som ťa prinútiť ísť na odvykačku. Ty si myslíš, že by som ťa poslúchla? Ten večer som ťa vymkla a ty si kopala do dverí a kričala si, že ma nenávidíš. A zároveň si žobrala o nejaké drobné. A ja som ti povedala, že už nie si viacej moja sestra a chcela som, aby si vypadla, aby si zmizla z môjho života. Ja toto si vôbec nespomínam. Ešte som ti mala dať peniaze, mala si strašný jalok. O hodinu si stála pred dverami celá od krvi a v prvom momente som si myslela, že si ublížila. Nebola to tvoja krv. Stále si opakovala jedno slovo, lekáreň, lekáreň. Som sa vlúpala do lekárne? No tak som ťa donútila, aby si ma tam vzala. A tam som ho videla ležať. Toho muža v krvi. A prečo si nevolala na políciu, ale Totovi? Čo myslíš? Teda, Violka, ty sa nezdáš. Keby si vedel, ako mi celý čas búšilo srdce. Niečo také nádherné o mne ešte žiadna žena v živote nepovedala. No. Som hovorila pravdu. Dúfam. Netušil som, že na staré kolena sa stanem ešte playboyom.
ktorý vyhodí zo sedla dokonca samotného primátora. Ale nenafúkuj sa tak. Toto je posledná frajerina takého druhu. Jasné? O jednej by som ešte vedel. Volá sa to zvedenie bohyne pomsty. Vďaka Totovi polícia nenašla žiadne stopy a neznámy páchateľ zostal neznámy. Som precitla až v liečebni. Trvalo im niekoľko týždňov, kým ťa dali dokopy. Povedali, že sme ťa priviezli v poslednej chvíli. Rozdiel ti kolaps organizmu. Ty si ma vlastne zachránila 2-krát. Neby teba, tak skončím v márnici alebo za mrežami. A prečo sestry, nie? A Todd? On to asi nerobil len tak. Zadarmo. To odrobí všetko len tak. A nakoniec vždy získa viac. Ale v šachu mohol ma aj vydierať kedykoľvek a ja som strátila možnosť povedať nie. Takže to kvôli mne. Tak kvôli mne si musela robiť všetky tie svinstvá. A kvôli mne si prišla aj o Ivana. Doriť aj so mnou. Au! Platnička jedna svinia. Igorko, vydrž, skočím ti po tie lieky. Au. Alebo nemám chodiť? Dám ti nejaký obklad? Alebo masáž? Prosím ťa, zavolaj doktora, nech hneď príde. Milujem ťa tak, ako som ešte žiadnu ženu nemiloval. Ty táraj. Ja ti to môžem odprisahať. Ale daj si dole tú košielku. Čo? Prestaň. Ale tak toto rozopneme pekne. Prestaň. Do keľu aj s telefónmi. Podaj mi, prosím ťa, nohavice. Čo? Ne, počkaj, to je Dorotka. No a čo, zavolá neskôr. Prosím, Dorotka? Aha. Čo? Niečo súrne. No čo je, horí? Niečo horšie. Igorovi ruplo v krížoch, nemôže sa ani pohnúť. Tak mu daj horúcu sprchu a 2 algonavriny. Zabehni mu po ne do ambulance. Ale ja ho tu nemôžem len tak nechať. Je mu fakt zlé. Povedz mu, že ma to bolí jak hovado. Že nech príde hneď, osobne, ak ma nechce mať na svedomí. Prosím ťa, čo blbne, čo tam reve, veď mi praskne bubienok. Počkaj, čo sa preboha deje, čo? Dorotka, daj mi ho, prosím ťa, k telefónu. Doktorko, vravím vám, že situácia je vážna. Dúfam, že si to uvedomujete aj vy, tak vás prosím, okamžite sem na Klušte a doneste mi to, čo súrne, nutne, okamžite a neodkladne potrebujem. Ja pevne dúfam, že viete, o čom hovorím. Ďakujem. OK, podrobnosti nebudeme riešiť do telefónu. Musím ísť. Počkaj, to je s Igorom tak zlé? Pokiaľ ide o zdravie, osobné šťastie musí ustúpiť bokom. To je všetko. Nemala som dôvod vrácať sa k minulosti. Ako som mohla zničiť toľko životov? Nielen sebe, ale aj tomu chudákovi, vlastnej sestre a ešte aj tvojmu dieťaťu, ktoré teraz kvôli mne bude vyrastať bez otca. Mirka, nemôžeš brať všetko na seba. Bola si len decko a ja som ťa mala strážiť. Mala som na teba dávať pozor, tak ako si to želala naša mama.
Lenže nič z toho sa teraz nedá vrátiť späť. Tak zostáva nám len jediné. Otriasť sa a začať od znova. Rozumieš? Irka. Veľmi ťa to bolí? Hrozne. Tak veľmi, že si ani nemôžeš siahnuť do vrecka? A na čo? Strašne by som chcela vidieť ten prsteň, Igor. Dorotka, prosím ťa, nerob mi to ešte ťažším. Veď vidíš, ako ledva dýcham, nie? A bolo by to absolútne nedôstojné. Au. Mne by to ani nevadilo. Iba by som sa pozrela do škatulky. Ale nedotýkaj sa. Čo je? Veď ťa bolia kríže. Áno, bolia ma kríže, ale vystreluje mi to aj do bedrového klbu. Čau. Dobre, že si tu. Poď, dáme ho aspoň na posteľ. Vôbec s ním nemôžem pohnúť. Ustup, áno? Ustup. Na čo je dobrá táto komédia? Si spokojný? Doktorko, zabijem vás. No čo? Je to vážne? Au. Dáme mu nejaký obstrek? Doniesol si? Žiadny obstrek. Ja som lekár, ja určujem terapiu. Ale veď jasné, no, tak niečo mu pichneš, nie? Však pozri, ako trpí. Au. Nejaké injekcie. Napravím ho. Ale pri zákroku potrebujem byť úplne sám, aby som sa mohol koncentrovať. Tak, ale ja som tu doma, tak ti pomôžem s ním, nie? To nechaj na mňa. Poznám taký špeciálny naprávací mat. Von. Kam von? Úplne von. Počkaj. Von. Poďme. Za dvere. Von. Prepáč, Igor, prepáč. Ja za to nemôžem. To všetko Salome. Tie jej blbé reči. Ja keď som videl Vielku, aká je z toho nameko, no tak čo som mal robiť? Lenže teraz je nameko Dorotka. A ja som jej kúpil prsteň, ktorý má zhodou nešťastných náhod na prste jej drahá mamička. Tak musím uznať, že je naozaj nádherný. Je. Doktorko, ja nemám nič proti láske v každom veku, ale okamžite mi dajte ten prsteň, lebo ma Dorota roztrhá v zuboch. No a čo som mal po tej všetkej kráse? Som ho mal stiahnuť z prsta? Vy ho nemáte? Sakra. Tak povedz niečo. A čo? Že na všetko zabudneme a začneme od znova. Ty si myslíš, že sa to dá? Že mám v hlave nejaký vypínač? Že stlačím gombík a proste na všetko zabudnem? Kam ideš? Keby som nežila, odľahlo by aj tebe. Ja sa asi zabijem. Spamätaj sa. Nemáš právo takto hovoriť. Áno, máš pravdu. To kvôli tebe ma to držal v šachu a prinútil ma robiť všetky tie svinstva. Tak si do čerta uvedom, že si mi niečo dlžná. Chápeš, že teraz budem potrebovať ja teba? Ja som strašná kráva. Igor, tak čo je? Mám volať záchranku? Ty stojíš? Oci, ty si ho fakt napravil? Ako si to dokázal? Veď vravím, no, špeciálny naprávací hmat a roky praxe. Už je ti normálne dobre, hej? Môžeš všetko? No ty máš zlaté ruky. A ty robíš obvodiaka. Ulož ho do postele, navar mu čaj a daj mu pokoj. Jasne. Žiadna fyzická námaha, žiadne otravovanie. Ticho, teplo, tekutiny, tíšenie, bolesti. Ale predtým mi ešte Igor chce niečo dať. Však, Igor? No, poď tak, pokračuj tam, kde sme prestali, keď ťa seklo. No už mi daj ten snubák, lebo sa zmieším. Dorotka, počkaj, stop. Ja ti musím niečo povedať. Sekundu, ty vydrž. Nie, to nevydrží, to teraz hneď. Ten prsteň som totiž v
včera dal Viole. Môj prsteň? Mojej mame? No. Čo mu šíbe? Šibe. Ale s tým prsteňom je to bohužiaľ pravda. S mojím snubákom? Aké to je? Mať v sebe malého človečika. Ako by som mala v bruchu malé akvárium. Vlastne ti závidím. Vážne? A čo, prosím ťa? No, že už máš istotu. Že keď sa ten červík narodí, ty už vždy budeš proste vedieť, že tvoj život má zmysel. Budem ho chrániť, aby z neho vyrastol normálny človek. Ty to zvládneš. Strašne sa bojím, čo bude v poriadku. Ale také nervy, že kým prídu tie výsledky, tak sa asi zblázním. Všetko dobre dopadne. Nerob si stres. On to cíti. Nesmieš ma tu nechať samú. Ja? Veď som totálne nespoľahlivá. Potrebujem ťa takú, aká si. Pozri sa na mňa. Na čo by ti bola taká troska? Aby som vedela, že nie som na svete sama. Že sme dve. Inge, ty ma normálne tlačíš k múru. Ostaneš? Človek sa kvôli tebe nemôže ani poriadne zasamovraždiť. Takže tá komédia včera, to mali byť moje zásnuby. Vážne som sa snažil, ja som chcel, aby to bolo čo najviac romantické. Aby si o tom mohla rozprávať svojim vnukom, lenže... Potom sa do toho zamotala Salome a Violka bola z toho celá nabudená. A ty si jej nechcel pokaziť radosť. Presne. Ale ten prsteň, ten teda bol pre mňa. Samozrejme, ja som vybral ten najkrajší. Ja ťa milujem. A ja aj bez teba. prstenia. A ja ťa milujem. Čo je? Čo je? Kríže. Igor? Ja som... Fakt? Fakt. No... Nemôžem sa ani pohnúť. Ale to nemyslíš vážne. Zase? No ešte, že si tu, tak použij ten svoj zázračný hmat a daj ho do poriadku. Myslím, že tento raz to bude chcieť naozaj ten obstrek. Nech sa páči. Dúfam, že dnes som tu už naozaj posledný krát. Tomu pevne verím. Chcem vás poprosiť o chvíľu strpenia. Pán Simonet totižto v tomto okamžiku práve priletel z Francúzska. Chvíľu potrvá, kým ho André dovezie z letiska. To je v poriadku. A viete, že by som vážne celkom rád vedel, ako ste toho chlapa presvedčili, aby šiel do takej rizikovej investície? Staré rodinné priateľstvo v poriadku, to chápem, ale vie vôbec, že to vaše vinárstvo je na pokraji krachu? Pán Simonet je na rozdiel od vás skutočný vinár, pán Todt. Iba skutočný vinár dokáže odhadnúť hodnotu mojich vinohradov. A čo sa týka tej momentálnej finančnej situácie, predsa obaja veľmi dobre vieme, kto sa zaslúžil o to, aby sme padli na kolena. A prosím vás, zase tie vaše nepodložené obvinenia. No tak niekto vám vypustil víno, pravdepodobne váš vlastný syn. Viem. Nemôžem vám nič dokázať. No to vieme obaja. A máte jedno veľké šťastie, že ste tú svoju žalobu nakoniec stiahli, inak by som vás zažaloval ja za sprosté ohováranie. Hovorili by ste inak, keby Slavo porozprával svoju verziu. Slavo, akú verziu? Čo je s ním? On sa vám ozval? Neozval. Priviezli ho. Mám ti to trošku ponahrievať? Radšej nie, Dorotka, lebo ma ugriluješ. Pomôž mi, prosím ťa. Ďakujem ti. Nech doktor donesie ten prsteň a bude zase všetko v poriadku. A čo ho mám Violke stiahnuť z prsta? Ja už by som ho aj tak ani nechcela po mame. Čo, a to jeho mám akože darovať, alebo čo? Stop. Ja ho od teba odkúpim a ty kúpiš Dorotke taký istý, krásny. Môžeme ho ísť vyberať spolu? Dobre.
Tak sme dohodnutí. Vlastne sa nič nestalo. Čo som dlžný? Podaj mi peňaženku, prosím ťa. A ďakujem. Peňažky ti šupnem rovno na účet, len čo sa dostanem k počítaču. Čože? Koľko tam je? Dorotka, nepozeraj sa tam. No tak. Len ti poviem, že som kvôli tomu zrušil svoju životnú poistku. Igor, ty si sa zbláznil. Jakže? Veď ste mi hovorili, nech sa neopovážim šetriť. No, to som hovoril. Tak to je naozaj dobrá správa. A kedy ho chytili? Nechytili. Našli ho kdesi v lese. S prerazenou lebkou. Bože môj. Je mŕtvý. Priviezli ho na sálu v poslednej chvíli. Je na intenzívke, ale stále je v ohrození života. A čo, polícia? Majú nejakú výpoveď? Bojíte sa? Áno, dovolte, Adama, nechcete obviňovať ešte aj z tohto. Ja nie. Ale verím, že sa Slavo preberie a povie, ako to naozaj bolo. Máte naozaj veľmi bujnú fantáziu. Pravda vždy vyjde na povrch. Niekedy jej to síce dlhšie trvá, ale nakoniec každý zoberie to, čo zasial. Pozrite sa, neprišiel som sem debatovať o Božích mlynoch. Už tu trčím pol hodiny a pán Simonec si dáva na čas. Možno mi neuveríte, ale naozaj mám aj iné povinnosti. Skočím si na cigaretu a potom to, dúfam, všetko zhodíme zo stola. Čo chceš? Nie, nepočul a ani ma to nezaujíma. Vieš čo, ja končím. Naozaj končím. Ja nechcem mať nič spoločné s tými tvojimi špinavými kšeftami. Nie, neskončil, pán primátor. Zdá sa, že si ako vždy úplne vedľa. My dvaja totiž máme jedného spoločného známeho, ktorý sa nám nejakým nedopatrením vrátil zo záhrobia. Že Slávo aj napriek všetkému ešte stále žije a bude veľmi nepríjemné, keď začne rozprávať. Takže je predovšetkým v tvojom záujme, aby si sa o ňoho postaral. Teraz musíš veľa jesť. To ma naučili v pasťaku. Jedlo je základ. Len dúfam, že sa postupne naučíš aj niečo iné ako špagety s kečupom. Keď vieš, ako ich máš správne jesť, tak sa pri jedle nikdy nebudeš nudiť. Bože, prestan, lebo ti ich pokrájam. Dnes by mi ani nenapadlo, že špagety nie sú ozajstné jedlo, keďže sme ich mali furt. Tak šetrilo sa. A keď si naši konečne našetrili na to prekliaté auto, tak... No, tak sa vyrúbali na prvej zákrute a bolo. Ty si aspoň bola dospelá. A preto som mala pocit, že mám právo žiť svoj život. Že som sa nenarodila preto, aby som sa obetovala svojej sestre. Aspoň si ma neposlala do decáku. Ale bolo toho na mňa priveľa, prepáč. Tak ostatné kamošky išli na vysokú a cestovali po svete a ja som v pohodianom sklade rátala konzervy. Bože, ako som to ja nenávidela. Sa ti ani nečudujem. Ty sa do skladu vôbec nehodíš. A keď mi potom šéf ponúkol lepšie miesto a vyšší plat, keď budem na neho trošku milá, tak som si povedala, prečo nie. Si istá, že toto chceš rozprávať svojej mladšej sestre? Naučila som sa byť vypočítavá, cynická a manipulovať s mužmi. A pritom som
Zabudla na teba. A pritom si zabudla, ako sa správne jedia špagety s kečupom. Ivan? Gerard! No, som rád, že ťa vidím po toľkých rokoch. A ty vôbec nestarneš. Ale daj pokoj. No, musím ti povedať, že Andrej ma tak trocha prekvapil, ale veľmi príjemne prekvapil. Ja som rád, že naše rodiny spoja sily pre spoločnú budúcnosť. Á, výborne, takže teraz už snáď konečne môžeme prejsť k našej veci, nie? Alexander Todt. Hej, Andrej mi už čo to povedal. No ale obchod na prvom mieste, takže ak máte pripravené zmluvy, tak sa môžeme do toho pustiť. Poďte. Boha, to bolo včera Rošambo. Jak ste odišli, tak sa to ešte len rozbehlo. Poviem vám, tá vaša Salometa sa teda dokáže odviazať. Tancovala na stole? Jaj, že či, pokiaľ sa neulomila noha. To bola sranda. No ale odtedy skackam po jednej ako bocian. Poďte, sadnite si. No poďte. Tak. Vyzujte si tú papuču. Doktor, vy máte odvahu. No. A máme trochu ponožku, pozor. Tak to ste sa mohli aj trocha umyť, nie? Však do Vianoc ešte ďaleko. Pohnite doprava. Dobre. Doľava. Dobre. Toto boli? Nie, v pohode. Nie? V pohode. Toto? Teraz to zabolelo. No, dobre. Máte to narazené. Napíšem vám podstanovú masť. Boli to jak hovedo, ale za tú srandu to stálo, doktor. Môžete sa obuť. Ja. A vy ste včera čo tak skoro odišli? Či by ste mali inú zábavičku s pani Violkou, čo? Natrieť na hrubo, obaliť mikroténom alebo fóliou a nezaťažovať. Víš, doktor, čo je s vami dneska? To ste sa včera tak vyšťavili. Šupnite si nejaké pirule. Dajte pokoj s pirulami. Tak čo? Tvrdé vytriezvenie? A z opičky? Či zo zásnub? Jedno s druhým. A v robote nepijem. Tak, ďakujem. Je to ten istý text, ktorý som vám poslal mailom. Pán Todt, tú minútu mi hádam doprajete, nie? Dobre. Ja by som ale predsa len poprosil ešte o jednu maličkosť. Mali ste dosť času pripomienkovať text aj sumu. Nie, tá zmluva je v poriadku. A sumu ja akceptujem. Ale no proste mám pocit, že tu niekto dôležitý chýba. Otec, prosím ťa. Na tej zmluve stačí tvoj podpis a Ivanov. Nerob z toho rituálne tance. Ale aké rituálne tance? No ja by som proste bol rád, keby pri tom podpise bola aj budúca nevesta. Nakoniec veď tento podnik. Vinice vo Francúzsku aj na Slovensku budú patriť našim deťom, nie? Otec, my tu riešime podiel vo firme. No? Svadbu teraz neriešime, tu vyriešime potom. Prosím ťa, podpíš. Ale aké potom, prosím ťa? Veď toto je možno dôležitejšie ako samotná svadba, nie? Veď podiel kupujeme preto, lebo si povedal, že sa ideš ženiť. Tak teraz už chápem, čo ste svojim francúzským priateľom za tento úžasný kšeftík ponúkli. Dovolte. Prepáčte, ale ja naozaj nemám čas čakať, než si tu vyriešite svoje rodinné záležitosti. Dajte mi vedieť, až si budete istí, že vaša ponuka naozaj platí. Tešilo ma. Zásnuby sú v pohode. Získal som najlepšiu ženu na svete. Ale mám taký malý problém. Sakra, doktor. Zariadím, vybavím, zoženiem. Pre vás všetko. Mäso na hostinu. Dotiahnem vám sem býka rovno za rohy. Víno, pivo, pálené. Naopak. Tak čo, potrebujete niečo predať? Potrebujem zohnať prachy. Tak pokiaľ sa jedná o to, ja síce nie som žiadny Rockefeller, ale rád pomôžem nášmu zdravotníctvu. Ďakujem za podporu.
Ale obávam sa, že napriek vašej výpomoci mi ešte stále chýba najmenej 4999 eur. Čo? 4000? Tak toľko peňazí som ja v živote pohromade nevidel. Veď práve. Ani ja. Prosím ťa, môžeš mi to vysvetliť? Čo sú toto za tajnosti? Myslím, že aj ja si zaslúžim vysvetlenie. Vieš, oci, možno som sa nevyjadril úplne presne. A ty si domyslel niečo, čo je zatiaľ iba môjim želaním. No vieš čo, ja som možno starý, ale nie som dementný. Jednoznačne si povedal, že si chceš Ninu vziať. Mňa to veľmi potešilo. A preto som súhlasil s tým, aby sme spojili naše dve firmy. Áno, ale na to treba dvoch. No, to samozrejme chápem. A preto som chcel, aby bola Nina pri tom podpise. Vieš, ale my v tom nemáme ešte úplne jasno. Ja som sa ešte nedostal k tomu, aby som ju požiadal o ruku. Na čo čakáš? Veď o Nine snívaš od minulého leta. Hovoril som ti, že ťa budem potrebovať. A pri zmysloch. Ty to vždy nahovorí. Priamo úmerne tvojej nechápavosti, takže hovorím ti to ešte raz a naposledy. Prestaň slopať. A ja ti hovorím ešte raz naposledy, vymáš si ma z telefónneho zoznamu. Tak to máš smolu, kamarát. Ty máš smolu. No už nemáš totiž čím vydierať, vieš, ja som prišiel o všetko, o dom, o prachy, o ženu. Milenka je, tak tam... Na mňa už nemáš nič, kamarát. Si ožratý, preto vidíš veci tak optimisticky. Spoliehaš sa na svoj zatiaľ aký taký kredit a primátorské kreslo v príjemnej kancelárii. To je pravda. To je jediné, čo mi zostalo. Myslíš, že tam začnem aj spávať? A možno aj nie. Stačí, aby Slávo prehovoril. A čo? Na mňa predsa nič nemá. O mne nemá komu čo povedať. Stačí, aby udal Roba. A ten tiež začne kecať. Všetko je to tvoj špinavý biznis. Tak čo? Presne tak. A ide predovšetkým o to, čo povie Robo. A ty veľmi dobre vieš, že Robo je môj človek. Tak v prvom rade ten tvoj človek si asi neurobil poriadne robotu, keď Sláva ešte žije, ne? Daj si studenú sprchu alebo dvojitú kávu, alebo radšej oboje. Máš poslednú šancu, môžeš si vybrať. Buď sa konečne spamätáš, alebo Robo riečne odprisáha, že si vraždu Sláva Dolinského u neho osobne objednal. Zdravím ťa, Buráčik. Dodatočne ešte raz gratulujem. Konečne si sa rozhýbal. Ale bezo mňa by si sa nikdy nevymačkol, čo? No, pravdu povediac... Nie, nemusíš mi ďakovať. Vieš, že si na to nepotrpím. A navyše ja som spokojná, keď ste všetci šťastní. Čo, Violka, bola spokojná? Ty môj bíčisko napudený. Počúvaj, Zlatinko, ale na budúce si ten šamanský prášok daj tesne pred. Na tej verejnosti to nebolo bohvičo. Počkaj, o čom to... Chceš mi povedať, že tá moja včerajšia patália súvisí s tebou? No. Ty by si chcel hodiť na mňa všetky tie tvoje sračky? Tak to teda nie, kamarát, to teda nie. S tým ja nemám nič spoločné. Povedal som to dosť jasne, ak Slávo prehovorí, stopa sa skončí u teba. Lenže potom pôjdeš aj ty. Aj ty, kamarát. Myslím, že je zrejme, kto z nás dvoch sa asi viac bude hodiť za obetného baránka, nie? A čo motív? Ja som predsa nemal žiaden motív. To ti chýba, vieš? Osobná nevraživosť. Špina, ktorá sa udiala v tvojej eštebáckej minulosti. Nenávisť, ktorú si roky rokúce cítil ku starému Dolinskému. Už si na to všetko zabudol. Tam buď ticho! Ticho buď. No tak. Dúfam, že mi tu teraz neskolabuješ. To by ma naozaj veľmi vážne mrzelo.
Gerard. Ahoj. Rada ťa opäť vidím a prepáč, že som neprišla na letisko. Aha, pracovitá ako včelička, to nemožno poprieť. Ja odjak živa tvrdím, že laboratórium je najdôležitejšia časť celého vinárstva. Keď pre nič iné, tak aspoň preto, že sa tu vždy nájdu nejaké aktuálne vzorky. Hlavne, keď si treba uctiť vzácneho hostia. Páči. To je nádherná farba. Predpokladám, že je to tá tvoja slávna Mária, Áno. Jediná sorta, ktorá prežila tú skazu. To je jedna báseň. Vinice, na ktorých sa urodí takýto skvost, sú jednoducho poklad. Tak verím, že aj preto ste sa s Andrejom rozhodli investovať. A čo si o tom myslíš ty? Je to pre nás záchrana v poslednej chvíli. Veď hej, mal som tú česť spoznať spoločníka tvojho otca. Veľmi rýchlo som pochopil, že to nie je človek našej krvnej skupiny. No, ale ja som sa ťa chcel niečo opýtať. Niečo veľmi osobné. Vieš, ja som zvyknutý jednať naozaj úprimne a absolútne otvorene. Niekedy to môže pôsobiť ako nevychovanosť, ale je to vždy lepšie ako žiť v omyle. K tomu sa hlásim. Tak teda, ako je to medzi tebou a mojim synom? Presne. Keby bolo na svete viac chlapov, ako je Andrej, tak by bol svet krajší. To mi síce ako otcovi veľmi lichotí, ale ja som sa ťa pýtal na niečo úplne iné. A je na to veľmi jednoduchá odpoveď. Jednoduchá ako facka. Miluješ môjho syna? Ešte raz sa ti ospravedlňujem. Asi som otcovi opísal situáciu trochu v inom svetle. Viem, že máš Ninu rád, že ti na nej záleží. Tiež by som pre ňu chcel to najlepšie. A ver mi, že keby súhlasila, tak veľmi rád vám dám svoje požehnanie. Som rád, že to berieš takto. Lenže teraz všetko závisí od toho, ako to zoberie ona. Andrej je môj najbližší priateľ. Môžem sa mu s čímkoľvek zdôveriť. Mám ho veľmi rada, vážim si ho. Nina, mne naozaj stačí áno alebo nie. Mám ho rada ako brata. Ako spriaznenú dušu. A ty vieš, čo je láska? No tak potom musíš vedieť, čo cítiš k môjmu synovi. Viem. Nina, teraz všetko závisí od toho, čo mi odpovieš. Ja nemôžem klamať, ani keby som chcela. Pochopil som. A nič ti nezazlievam. Naopak, tvoju úprimnosť si veľmi vážim. A bol by som šťastný, keby si Andrej našiel niekoho, kto by sa ti aspoň z polovice vyrovnal. No jasné. To som si mohol myslieť. A ešte si na tento kanadský žartík zneužila aj Dorotu. Prosím ťa, aké zneužila? My sme ti jednoducho chceli iba pomôcť. Čo Violka sa hádam nesťažovala? Marika, vieš, v čom je problém? V čom, Zlatinko? Prostata sa ti konečne rozhýbala, dokonca už nechodíš ani čúrať každých 5 minút. Do mojej prostaty ťa nič nie je. Ty si ma mohla otráviť. Počúvaj, čo si ty za chlapa? Stále všetko za teba odmaká niekto druhý a ty len kritizuješ, by si mi mohol ruky boskávať, Zlatinko. Nechápeš, do akej situácie si ma dohnala? Ale do akej veci šťastne zasnúbený. Violka žiari ako slniečko, pretože si jej konečne navliekol na prst snubný prsteň. No, veď tak, to je tá maličkosť, čo ma zaskočila.
A čo teda? Že si sa na staré kolena konečne rozhýbal a že si dokázal urobiť aspoň jedinú ženu vo svojom živote šťastnou? Ten prsteň. Čo je s ním? Náhodou je v pohode. Na prvý pohľad vôbec nie je vidieť, že je to bižutéria. To nie je bižutéria. Čože? Chceš povedať, že ten šuter je pravý briliant? No, veď práve. Aha! Teda ja by som toto v živote na teba nepovedala, že ty vieš byť takýto pán. No neviem. Ja si to hádam s tým rozvodom ešte rozmyslím. Ty počúvaj. A kde si ty poondiatý obvodiak z prdele sveta vzal toľko prachov? No, tak veď to je práve ten prúser, no. Preto som ťa zavolal. Ja už ani neviem, na koho sa mám obrátiť. Ja potrebujem tvoju pomoc. Andrej sa vyparil? Radšej som ho poslal na vzduch. Bude lepšie, keď sa o tom pozhovárame. Priamo, my dvaja. No vieš, je mi to veľmi trápne, ale no ja rozumiem, že je Andrej zamilovaný. Ale žiaľ nešťastne. Na našom priateľstve dúfam, to nič nezmení. No to by ma veľmi mrzelo. Ber, že aj mňa. Inak bolo by fajn dočkať sa spoločných vnúčat. Bohužiaľ, skutočnosť je iná. Neostáva nám nič iné, len ju akceptovať. Takže zmluvu môžeme roztrhať. Musíme. Aby sme nenarobili ešte viacej komplikácií sebe a aj tým mladým. Máš pravdu. Tak to bude lepšie. Ty počúvaj. Ako si mohol za prsteň vyplatiť 5 000 eur? No, veď práve. Ak ho nezaplatím, budem ho musieť vrátiť. To by bolo úbohé. Tak čo mám robiť? Predať obličku? Ach, prosím ťa, kto by ju chcel? Sorry, zlý žart. Toto mi nepomôže. Nevieš o niekom, kto by mi mohol požičať? A možno, že viem. Vážne? No. Kto? Ja. Ale prosím ťa, prestaň ma ťahať za nos. Ty nemáš ani fúka. Alebo máš? Mám. A možno ti požičiam, alebo ti ich aj dám. Takú sumu? Prečo by si to robila? Nebude to zadarmo. Musíš mi niečo sľúbiť. Tak čo? Už si triezvy natoľko, aby si pochopil, že ak si chceš zachrániť kožu, urobíš to, čo ti poviem? Si ty ale pekná svinia. Preto sme kamaráti. Dobre. Čo teda chceš, aby som urobil? Pôjdeš na návštevu. Do špitála. Pozrieť svojho raneného kamaráta. Si predsa priateľ rodiny, je to tvoja povinnosť. A? Sadneš si k nemu. Budeš ho držať za ruku, nepohneš sa od neho. A keby sa ti zdalo, že sa chce prebrať, tak... Ale to už ti detailnejšie vysvetlí Vasil. Pane Bože, k tomu to len mohol urobiť. Nevie sa. Polícia vraj nemá žiadnych svedkov. Vypadni. V poriadku. Ale keď teraz odídem, prídeš o všetko. Je to tvoje posledné slovo? Ako chceš. Ty si naozaj chceš toho Francúza vziať?